tuniak v sezame s mangovým šalátom. To je recept, ktorý vám ponúkam dnes. Zmiešame sezamový olej a ponzu omáčku a vložíme doň osoleného tuniaka a necháme chvíľu marinovať. Medzitým si pripravíme mangový šalát. Nadrobno nasekáme červenú cibuľu, paradajku, mango, všetko zmiešame a pridáme klíčky. Ja som mala brokolicové. Prihodíme nadrobno nasekanú metu, zalejeme ponzu omáčkou a môžeme sa pustiť do prípravy tuniaka. Zmiešame sezamové semiačka, ktoré doma máme, a tuniaka v nich obalíme poriadne zo všetkých strán. Hodíme na olivový olej a opekáme. Nie príliš dlho. Ja mám rada tuniaka, keď je vnútri ešte trošku surový. Nakrájame na tenké plátky a podávame ozdobené mangovým šalátom.